Ešte predtým nezabudnite samozrejme dať like na môj pekný kanálik a my sa ideme pustiť The Last of Us sezóna 2, ktorá má výjsť presnejšie o 2 dní, čiže 13.4.2025. Videl som na internete, že presne tento dátum, lebo oni to sami dali, dáme preč titulky a my si ideme pekne pozrieť tento trailer, potom sa pustíme do samotnej reakcie. You okay? Yeah. This is where we live. And what's that? The fence. What's inside? People. What's outside? Monsters. By the time the sun comes up tomorrow, there's a very good chance you'll be dead. You're gonna lose. Don't you know what he did? You swore. apríla sa chystajte. Toto ľudí videlo aspoň 70 000 odtedy, čo som vtedy pozeral, keď to vychádzalo prvýkrát. A my ideme na samotnú reakciu. Dopredu upozorňujem, že ešte není oficiálne 2, a už povedali, že bude 3. Čiže som veľmi zvedavý. Síce mi to trošku pripomína ako The Walking Dead, kde mi trvalo asi 3 mesiace dokúkať tých 11 sérií. Ja viem, je to dosť veľa, tam je aspoň cez 1000 epizód, takže najprv si toto pozrieme, že toto je nejaká krv. Dobre vieme, že na konci vlastne The Last of Us prvej série, 9. epizóda, ak sa nemýlim, tak všetkých vystrelal z toho dôvodu, pretože ten samotný ako Pedro Pascal sa nie že zalúbil do tej dievčiny, ale už si ju dal ako vlastnú dcéru a oni ju vlastne chceli zabiť tým, že zistia, prečo je imúnna. Tak celý tábor vystrelal všetkých vojakov a na konci sme zistili, že išli spolu a ona o tom nevedela, lebo ona bola ešte len v kóme, tak išli do nejakej dediny, ale neviem, či išiel naspäť tomu bratovi, alebo nie, alebo ďalšiu civilizáciu našli, to vám neviem povedať. Samozrejme, ja som taký človek, že ja tam nebudem dávať moc úpravy do tých videí, pretože na rozdiel od ostatných chcem byť originálny a nedávať tam niečo, čo není pravda. Aj keď možno, že klamem, ale to nevadí, pretože to nás teraz netrápi. Teraz nás trápi to, že ma musíte počúvať. Tu asi niekam išli loviť si... Tam som niečo videl, že tam niečo prebehlo hneď. Tu máme rozbité hodinky, čiže asi tomu Pedrovi Pascalovi, alebo možno, že mŕtvole. A nie, takže išli k hrobu, tam je váška. Tuto už samotne vidíte, že toto vyzerá divne. Vyzerá to keby buď sú to špióni, čože je jedna z možností, že ich chcú potom povraždiť. Po druhé, a to je to zásadné, sa ukrývajú. Lenže stať na jednom mieste asi nebude moc dobré, čiže to je predpokladáme, že to je ako špión. Čiže to tiež vylučujeme. Alebo sú to zombíci. Ale to si tiež nemyslím, pretože to by hneď zaútočili. Ináč nezabudnite dať like, odber, zvonček pre ďalšie takéto pokračovanie. No a v 3. sérii možno, že ešte urobím rozbor, keď vyjde. Áno, že vám poviem, čo sa tam vlastne stalo, ako keď som urobil rozbor na Minecraft film.
ktorý som sa snažil celý Minecraft film urobiť rozbor. Máme 17 sekúnd. A to asi bude dlhé predĺžené. Ale neviem, čo si mám o tomto mysle. Podľa mňa ich niekto bude špehovať. Lebo toto není také bežné, že by sa malo ukázať. Takže uvidíme, keď si pozriem ten film. Tuto si myslí, že sa jej len vidí a nechce mu vlastne prezradiť, čo ona videla. Však sami vidíte, ako je ďaleko. Kto by nevidel. HBO originál séria sa vracia. Tuto vidíme, toto sa mi nezdá, že je jeho brat, no z toho dôvodu, lebo to bola nejaká malá dedinka a toto je nejaké mesto. Možno, že toto bude predpoklad, čo bolo ešte predtým, ale nie som si istý, hej. Takže aj ja sa môžem mýliť, lebo ja som to pozeral a oni neukázali nám celé to teritorium, hej, ako vyzerá. No, teraz nám asi možno dajú väčšie, takže možno, že to je nakoniec u toho jeho brata. Fans, čiže to je plot. Čiže to znamená, že už sa ubytovali, dostali nový dom a asi hľadali nejakú novú trasu. Tak nemôžu byť len proste tu a nič nerobiť. To mi príde úplne ako Walking Dead, hej, ale ináč si pamätám, keď prvá séria skončila, už sa debatovalo o dvojke, že vlastne oni chceli, aby tam boli viac to napínavé s tými zombíkmi, hej? Že aby tam boli nie, že viac zombíkov, pretože tam už boli fakt mega zombíci, hej? Dobrý ináč úmysel, tie zombie tváre nechutné, ale pritom dobre pozerateľné. Že chceli, aby sa viac ukazovali. Áno, ale my som zvedavý, že čo sa stane s tým veľkým obrom, ktoré asi v 7. epizóde tam proste vyliezli, keď proste tam zabíjali tie mŕtvoly. A zrazu to zo steny vybaflo. Hej, takže som zvedavý, že čo urobí ten obr. Hej, lebo to už nevieme ďalej, čo sa s nimi stalo. Tu sa ubytovali, dali mu husle, no tak hovorím, že tu sa už zabývali. Samozrejme, pokiaľ neviete, tak tá žena, to mladé dievča, ona není na chlapcov, takže preto vás to možno zmiatlo tí, čo to pozerajú noví, že sa tam obývala so ženou. Tuto máme mŕtvolu. Už podľa tohto vidíte, že tu má také trnie. A samozrejme budú tu asi nové postavy. Tento neviem, čo chce s hákom. A takže tam bude asi tá sekta a zároveň asi tí, čo čuchali v tých lesoch na začiatku, ale neviem, možno to je nejaká sekta tichá, že asi obetujú niekoho, aby... Ja si myslím, že kupovať zombíkov asi nie, lebo oni sú non-stop hladní. Takže uvidíme, čo z toho bude. To je taký poriadny tank. Čiže tu sa asi niečo pripravujú. Môžeme dúfať, že čo, pretože nie všetko sa dá zistiť podľa krátkeho traileru. Áno, takže dúfam, že to bude pokračovať ďalej. A tento vlk je pekný, ak je to vlk. Pripravujú sa na boj. Toto neviem, kto je. Tu už sa pripravujú zombíci. Otázka je, vidíte, aký krvavý? Akože no asi preto, lebo bol v zemi. Veľmi ma teraz zaujíma, že prečo prišli. Hlavne cez zimu, lebo už tam bolo leto. Keď na konci bolo leto. Teraz je zase zima. Aj keď zima už prešla, ale neriešim. Teda nie všade, hej. Takže neviem, z nejakého dôvodu už proste prišli. Buď možno, že tá sekta ich tam priviedla, čo je jedna z možností. Ale neviem, lebo oni sú veľmi na opustenom mieste a tam by nikto nechodil. Ríšeri. Tak toto je normálne zaujímavé. Ty kokos, aké výbuchy. Ale ja si myslím, že táto horda, sami vidíte, akí sú naspídovaní, jak z Svetová vojna Z. Tiež tam boli tiež rýchli zombíci. To je úplne podobné, akorát tam, že sa toľko nebombardovalo. Až takto úplne. Čiže ja si myslím, že oni skončia, lebo sú rýchli. To nemajú šancu. Hej, no, keby mali viac ako bomb, tak nepoviem, ale keď tam príde horda, tak istý Albert. Apríli, tuto sme videli.
Toto sa chystajú asi do iného mesta, alebo niekto zavítal do toho mesta. To je tiež jedna otázka a odpoveď. Asi nejaké poslanie tam mali, napokon predsa len o to dievča malo veľa záujem. A kto už vie, či predtým, ak vystrel celú tú miestnosť, či niekto prežil, to už je iná otázka. Takže som zvedavý o 2 dní. A hlavne presne, že kedy. Dúfam, že ráno. No ja som zvedavý. Toto je z tej sekty. Rybárska sekta, vidíte? To je ryba na polovicu. So šípmi. To sú elfie uši? Tak to není asi normálny bežný človek. A ešte chráni dcéru, čiže asi blíži sa útok, lebo všetci utekajú. To sú nejaké opustené nemocnici. Prečo sa toto dávajú? Ako ja chápem, že je to dievča, ale dávajú tam toto, tak to asi bude, no tak akože sami zombici mali by byť od 15+, ináč mohli by dať film taký poriadny, lebo v poslednom čase samé horory dávajú nič iné, len horory. To už sa nedá normálne s tým predýchavať. Napíšte mi do komentáru, ak ste dokázali až sem, aký film by som mal, alebo seriál komentovať, hej. Ja sa snažím komentovať to, čo vidím. Áno, to je iné, keby som pozeral celý film, to je zase niečo iné. Ináč to by som mohol aj robiť, že by som, ale potom neviem, ako by ten film vyzeral. Áno, takže to by som musel ako ešte jeden, neviem, jak sa volá youtuber, že on vlastne komentuje video, čo už niekto komentuje. No, takže pokračujeme ďalej. Tu asi niekto z nich sa opustí pre boj, čiže to znamená, že ona, keďže bola tak rýchla. Tuto sme boli, teda nie ja, ale oni, na začiatku, keď opustili tú miestnosť, sa mi zdá, alebo nie, tieto miestnosti sa mi zdajú, ale toto tam nebolo. Tento astronomický, toto niečo spadlo, ale je to rovné, čiže to tam bolo asi už dávno, hej, lebo keby to teraz zoslali na Zem, tak by to vyzeralo úplne inač. A možno tu zistíme tú nákazu, lebo hovorilo sa, že kortikoidy vám môžu zničiť myseľ a práve preto sa celý film odohráva z reality. Existujú tzv. Zombie huby, ktoré sa v malých oblastiach nachádzajú a zatiaľ napadajú iba mravce, ale keďže mravce nemajú veľký mozog, tak našťastie tu nemáme zombie mravce. Ale vravelo sa, že zombici nakoniec existujú, lebo zombie vírus bol na Sibírii a zombie jeleň v Amerike. Či je to otázka pravdy alebo lži, to sa dozvieme možno o 10 rokov. Takže pozerajme až do konca. To by bola snáda, keby tam bol astronaut. Tetovanie. Tuto niekto mučí, nejaký doktor. Toto sa mi nepáči. A toto znie zaujímavo. Toto, že v nejakej miestnosti sú a táto tu je. Vyzerá to, že to je pravdepodobne asi chlap, ale neviem. Tu už uteká a toto sú zombíci. Hento, jak vidím, tak Pedro Pascal si toho starca nechal. Niečo asi zle urobil a tak ho zastrelí. Ale tak oni miešajú, hej, takže všetko je možné diskutovať. Tu je asi únik, že majú opustiť miestnosť. Nejaká továreň, tu sa bili. To je nejaká si jej známa. Tu zatvorili dvere, vraždili ich. Toto je pekné. To je jeho brat bol. A tu asi zistila pravdu. Tu zistila pravdu, čo spravil. A tu naspäť končíme. Takže napokon je to prvý trailer, ktorý som dal. Hej, lebo keby som dal druhý trailer, tak by ste to mali dosť veľa napínavého. Teda skôr blbého komentovania, ale to nevadí. Pretože ja som kreatívny v tom, že vôbec žiadnu kreativitu nevydávam. Takže držte sa a uvidíme sa u ďalšieho pokračovania. Takže čau, čau.